Školenie zákonník práce, úplné znenie a novela zákona je jedným z ďalších našich videoškolení vo forme DVD, takže vo forme DVD nosiča. Samozrejme, ku každému videoškoleniu sú spracované aj písomné materiály, zákonník práce, úplné znenie a novela zákona na 24 stranách písomných materiálov. V dnešnom školení prejdeme nielen novelu zákona, ale komplet celý zákonník práce, samozrejme aj s novelou 257 z roku 2011, ktorá je účinná od 1. septembra 2011. Táto nám podstatne mení zákonník práce, z prepracovaných je viac ako 100 paragrafov a samozrejme všetky informácie na dnešnom školení získate. Zákonník práce je v 11 častiach plus teda základné zásady. Najskôr prejdeme základné zásady, čo je článok 1 až článok 11. Článok 1. Každý má právo na prácu, slobodnú voľbu zamestnania, spravodlivé uspokojivé pracovné podmienky, ochranu proti nezamestnanosti. Samozrejme, tie základné zásady sú vlastne gro celého zákonníka práce, pretože od týchto sa odvíjajú potom ostatné časti. A ten článok 1 je vlastne taký kvázi výcud z Ústavy Slovenskej republiky, kde sa samozrejme hovorí okrem týchto troch základných zásad alebo základných práv každého jedného človeka o ďalších právach. Jedným z tých práv je samozrejme napríklad aj samostatné podnikanie alebo samostatná zárobková činnosť, ktorá je v zákonníku práce nejakým spôsobom momentálne po novele prepracovaná a budeme hovoriť takisto o obmedzení zárobkovej činnosti. Keď si pozrieme článok 2, tak celý článok alebo väčšina článku 2 je o diskriminácii, to znamená, že je zakázaná akákoľvek diskriminácia, či už je to ohľadom pleti, stavu, veku, národnosti, rasy, náboženskej, politickej, odborovej príslušnosti, alebo od 1.4.2011 nám dokonca po novele zákona, druhej novele zákona v tomto roku nám pribudol napríklad aj dôvod zákazu teda diskriminácie ohľadom sexuálnej orientácie. To, čo sa v praxi dosť často porušuje v tejto súvislosti, kedy je najviac uplatňovaný, alebo lepšie povedané, kedy je najviac diskriminovaný zamestnanec je práve pri tom prvom kontakte so zamestnávateľom. To znamená, že zákaz akékoľvek diskriminácie je následne napríklad rozpracovaný v aj základných zásadách, aj v jednej časti zákonníka práce, kde sa hovorí o tom, že zamestnávateľ nesmie od zamestnanca, alebo lepšie povedané od potenciálneho zamestnanca, vlastne požadovať informácie, ktoré nesúvisia s pracovným miestom. To znamená, že zamestnávateľ sa môže pýtať len na to, čo skutočne je dôležité pre to pracovné miesto, to znamená ohľadom kvalifikácie, ohľadom praxe a skúsenosti, plus ohľadom bezúhonnosti. Bohužiaľ na tých pohovoroch to vyzerá v praxi tak, že zamestnávateľov veľmi často zaujíma aj to, že či napríklad žena alebo muž majú nejaké deti, ako staré majú deti, či sú napríklad slobodní alebo vydaté alebo ženatí. A toto dosť často ovplyvňuje práve výber tých zamestnávateľov, vlastne, aby si vybrali teda nejakých tých zamestnancov. To znamená, že toto je vyslovená diskriminácia a zamestnávateľa takéto informácie nemajú vôbec čo zaujímať, to znamená, nemajú ich vôbec od tých zamestnancov požadovať. Ďalej v druhej časti máme samozrejme to, že pracovnoprávne vzťahy vznikajú vždy so súhlasom fyzickej osoby, to znamená občana a zamestnávateľa, s tým, že tak ako každý iný zmluvný vzťah je samozrejme vždycky aj ten pracovnoprávny vzťah vlastne dohoda medzi dvomi zmluvnými stranami. To znamená, že obidve zmluvné strany, zamestnávateľ sa dohodnú sa na pracovných podmienkach a ostatných podmienkach a až potom samozrejme môže byť uzatvorená pracovná zmluva.